Opäť tu máme jeden z tých horúcich letných dní, kedy je naozaj vysoké riziko požiaru a tak sa na ihrisku v Koláčne stretlo hneď niekoľko dobrovoľných hasičských zborov na 4. kole okresnej súťaže Hornonitrianska liga. História ligy sa začala písať len tento rok. Je to seriál vopred dohodnutých hasičských súťaží v roku v klasickej kategórii mužov a žien. Súťaží sa o putovný pohár, ktorý je zrejme dostačujúcou motiváciou, pretože o tento typ súťaže je naozaj veľký záujem, ako nám potvrdil aj hlavný rozhodca. Záujem o ligu je dosť veľký, je tu sústredený 14 družstiev, z toho 11 obcí z Partianského okresu, z Prievidze a z Bánoviec nad Bebrovou. Na plnenie disciplíny nastupuje 7-členný kolektív mužov alebo žien. Rozhodujúci je čas, za ktorý je družstvo schopné urobiť vodný útok. Ligy sa zúčastňujú dobrovoľníci z obcí ako Horná Ves, Koš, Dvorec, Veľké Kršteňany, Poruba, Kamenec pod Vtačníkom, Nedožer Brezany, Oslany, Rastočno, Kolačno či Zlatníky. Ako súťažiace týmy vidia svoje šance po 4. kole a ako celkovo nám už prezradili oni sami. No tak dnešné kolo nám trochu nevyšlo, nakoľko sa nám stala na koši taká menšia závada, takže budeme vidieť. Necháme sa prekvapiť. Tak dúfam, že vyhráme, ale tak budeme sa snažiť. Ako vidíte vaše šance v dnešnom kole? Tak neviem, čo má na to povedať, lebo sme natiahli vzduch a už to nestriekalo, ako to malo. Dneska sa nám aj darí, aj nedarí. Uvidíme ešte, my sa spoliehame na ženy a ženy zase na nás, takže dneska sa už musíme spoliehať už len sami na seba, lebo už ideme len my, chalani. A aké sú vaše šance celkové v tabuľke? No ženy sme zatiaľ na 3. mieste, muži sú zatiaľ 2. a dnes dali dobrý čas, takže veľmi pozitívne to vidím u mužov. No, uvidíme, vyzerá to na také 3., 4. miesto, budeme vidieť podľa posledného, kto vlastne odsúťaží ako posledný, takže to bude Koláčno B, takže možno ešte predbehne, uvidíme. Koláčno Bčko možno taký čas robíme, ako robí Ačko, takže uvidíme, no, necháme sa prekvapiť, vyzerá to zatiaľ dobre. Rekordné časy síce nepadali, no mužský najlepší čas tohto kola bol 19,9 sekundy a ženský 21,32 sekundy. Organizátormi predošlých kôl boli obce Zlatníky, Kamenec pod Vtačníkom a Horná Ves. Hasičov čaká ešte ďalších 7 kôl a absolútneho víťaza sa dozvieme 15. septembra v Koši, kde sa uskutoční posledný pretek. A o tom, že s organizáciou boli spokojní aj domáci, svedčí aj toto radostné gesto. Po náročných pretekoch poznáme víťaza, ktorým sa pre 4. kolo stali hasiči z Koša a hasičky z Hornej Vsi. Gratulujeme. Pre Vyportál Simona Pečová.